Tento nádherný dom bol skolaudovaný pred 10 rokmi a odvtedy oňho bolo ukážkovo starané. Vitajte. Nachádzame sa v obci Svinia. 1,5 kilometra od prípojky na diaľnicu a 9 kilometrov od centra Prešova. Pozemok má úžasných 12 árov. Zmestila sa na ňo aj garáž, celoročná terasa, 2 sklady, 2 záhradky a veľa miesta sa stále zvýšilo. Namiesto toho, aby som vychvaľovala kvalitné a vkusné prevedenie, presvedčte sa sami. Okrem 2 kuchyň a 2 nezávislých kúpeľní sa tu nachádza 6 plnohodnotných izieb. Ak vám obytná plocha o veľkosti 172 m2 nestačí, môže byť ešte rozšírená aj o povalu, ktorá už má prípravu na vodu, elektrinu aj odpad. A nezávislý vchod. Čiže ak máte alebo plánujete mať veľkú rodinu, kontaktujte nás, kým je tento dom stále v ponuke. Alternatívne, možno by ste radi prenajali 2 z 3 bytov vo vašom novom dome a bývali zadarmo. Prízemná časť domu má tiež vlastný vchod. Tento byt je vybavený tak krásne, ako aj zvyšok domu. Rovnako kvalitný a vkusný dizajn, aj praktické využitie priestoru zaistia vysoký štandard bývania aj tu. Aj tu nájdeme modernú kuchynskú linku, všetky potrebné spotrebiče aj vybavenie. Toto poschodie je tiež pekne presvetlené. Tento byt môžete používať ako jednoizbový alebo aj so spálňou, ku ktorej vedú schody. Ďakujem za vašu pozornosť. Pre viac informácií neváhajte nás kontaktovať.